Začali nám jarné prázdniny, niektorí idú lyžovať do zahraničia, niektorí idú lyžovať na Slovensko a niektorí prídu do Bratislavy alebo ostanú v Bratislave. A práve pre vás by som chcel ponúknuť Bratislava Card City and Region. Je to produkt, ktorý je síce určený predovšetkým návštevníkom Bratislavy, ale budete prekvapení, koľko benefitov vám dá, aj keď ste obyvateľom a rezidentom Bratislavského kraja. Môžete navštíviť 14 muzeí a celý deň sa vozíte zadarmo. Takže máte obrovský počet benefitov, keď si zrátate vstupné do muzeí, tak už keď len do troch pôjdete, tak zaplatíte viac ako 15 eur. Túto kartu máte za 15 a máte v nej celý deň vozenia sa po Bratislavskom kraji. Vrele odporúčam, môžete ísť napríklad až na Červený kameň s ňou, môžete navštíviť hrad Devín, môžete navštíviť ďalších 11 mestských muzeí, môžete ísť do Malokarpatského múzea v Pezinku a naozaj je čo pozerať. Takže ak ste neodišli z Bratislavy, tak nech sa páči, využite tento týždeň na poznávanie vlastného kraja. Pozývam vás na návštevu Bratislavského regiónu. Viac informácií nájdete na www.visitbratislava.com.